Takže čaute. Chcem vám vysvetliť, prečo teraz neboli videá. Lebo teraz robím vlastný svet, z ktorého tiež budú dakedy videá. Ale teraz robím sám single. A toto není ten náš svet, ale inakší som si spravil. Jak vidíte, mám dobré veci docela. Len teraz mám Peaceful a chcem vám ukázať, čo som postavil. Ups. Tak a toto som postavil. Taký menší hradík. Ale fakt, akože keď ja poviem, že menší hradík, tak ja viem dosť veľké stavby robiť a ich robím, akorát že s kreatívom. Ale fakt môžem vám aj ukázať napríklad jedno. Ale zatiaľ toto vám ukážem. Takto som zatiaľ pokročujem. To bude spravené úplne ešte ďalej a pôjde to aj nižšie sa možno. Alebo to tak nechám, tam mám náuce, tu mám len takú farmu, tu si ťažím kameň. A tu. Tak. Potrebujem si, teda tie blbosti. Tak, ale to som vám chcel len povedať, že kvôli tomu nejsú videá. Lebo toto hrám, ale určite vám poviem, že som našiel v tamtom diamanty, ale neviem prečo, ale pokašľalo sa mi nejak nahrávanie, nahrával som len 10 sekúnd, som to možno sa nejak preklikol a naukázalo mi to, ale našli sme 4 diamanty, som to chcel dať do timelapsu, ale nenahrával som to. Tak som vám chcel len, toto je také niečo ako informačný. Dobra. Informačné video, ale tak som vám poukazoval, že to hrám teraz prvý deň. Toto som spravil za celý jeden deň. Tak. Dúfam, že sa vám to páči. Také robím stavby, od nikoho som nekopíroval, som to sám spravil. Co je pekné, sa mi páči. Tak, možno, že vám ešte potom budem ukazovať. Pôjdeme určite na server spraví Igon, ale Igon si spravil ďalší ten kanál, lebo som tam niečo pokašľal, takže teraz neviem, ako sa volá, ale s ním určite tiež budeme hrať na jeho servery a tam budeme spolu hrať. Budeme tam chodiť proti hráčom, takým hackerom a my ich tam budeme len to som chcel dať a keď chcete, tak potom mi napíšte len do komentov, či chcete videá ohľade v tomto svete a ako ešte vám ukážem aspoň ten druhý svet, takže toto. A ukážem vám moju pevnosť. Jak vidíte, počkaj. Tak, to som len skúšal, že aké to môže byť urobené. A toto je vlastne kráľovstvo. Počkaj, neviem prečo to mám. Ale to mi laguje.
menší, ale ten kvôli tomu, že natočím, ale takto to asi nejak vyzerá. To laguje, alebo som blízko toho. Ale toto je, to som robil asi 3 dni, keď som bol chorý. Toto brána. A tento blok som si tak skúšal. To je také blbosť. Tak, to som vám chcel ukázať. Teda ja makám na tomto. A tak, aby ste boli, no, som vás iba informoval, aby ste boli, ty kokos, z 2 vajíčok mi vypadli 2, very hardcore. Tak dobre, tak čaute.